Z vnútornej strany spodnej časti zadného čela karosérie 103A priložte do dvoch vyznačených otvorov oba rámčeky cúvacích svetiel 103D tak, aby montážne pätky rámčekov dosadli do prelisov spodnej časti zadného čela. Do otvorov oboch usadených rámčekov 103D teraz vypuklou stranou vložte obidve sklíčka cúvacích svetiel 103E. Teraz voči šikmeniu dielu zadného čela 103A orientujte pravý držiak cúvacieho svetla 103C označený R tak, aby jeho prelisy s otvormi na krajoch dobre dosadli na oba montážne stĺpiky čela, a po zlícovaní ho zaistite dvoma skrutkami CM. Rovnakým spôsobom voči dielu zadného čela 103A orientujte tiež ľavý držiak cúvacieho svetla 103B označený L a po jeho zlícovaní ho zaistite dvoma skrutkami CM. Skompletovanú spodnú časť zadného čela karosérie 103A zasuňte stredovým prelisom za poznávaciu značku 102B. Zasuňte diel čela až k nárazníku. Vloženú spodnú časť zadného čela karosérie 103A na závergu skeletu 62A zvnútra v krajných otvoroch zaistite dvoma skrutkami AM. Ľavý zadný podbeh kolesa 104A označený L umiestnite k oblúku ľavého zadného blatníka a priložte k ľavej stene batožinového priestoru 75A. Vo vyznačených montážnych otvoroch k stene batožinového priestoru 75A zaistite dvoma skrutkami FM. Pravý zadný podbeh kolesa 104B označený R umiestnite rovnakým spôsobom k oblúku pravého zadného blatníka a priložte k pravej stene batožinového priestoru 79A. Vo vyznačených montážnych otvoroch k stene batožinového priestoru 79A zaistite dvoma skrutkami FM. Dlhší valcový koniec upínacej tyče rezervného kolesa 105C zasuňte z vnútornej strany do vyznačeného otvoru uprostred držiaka rezervného kolesa 105B tak, aby oba priečne čapy tyče zostali opreté o vnútro držiaka. Zostavu držiaka rezervného kolesa 105B priložte vnútornou stranou k vyznačeným montážnym otvorom, ktoré sa nachádzajú hore v zadnej časti dna batožinového priestoru 105A a oba priečne čapy upínacej tyče 105C uložte do polguľatých puzdier vyčnievajúcich z dna batožinového diely na svojom mieste starostlivo zlícujte. Z druhej strany dna batožinového priestoru 105A zaistite držiak rezervného kolesa 105B dvoma skrutkami MP.
Do stredového otvoru v hornej časti závodnej palivovej nádrže 106B zasuňte montážnym čapom uzáver nádrže 106C. Celok hornej časti k spodnej časti nádrže 106A orientujte tak, aby sa nápis JAZ nachádzal v mieste, kde zo spodného okraja spodnej časti 106A vystupuje malý čap a z druhej strany k sebe oba diely zaistíte dvoma skrutkami AP. Vezmite si zostavu dna batožinového priestoru a zhora na dva montážne stĺpiky priložte zostavu závodnej palivovej nádrže tak, aby malý čap na spodku časti 106A zapadol do otvoru dna batožinového priestoru 105A. Z druhej strany potom nádrž zaistíte dvoma skrutkami AP. Potom nasuňte konce oboch palivových hadičiek 106D na čapy vo vyznačených miestach hornej časti nádrže 106B a dna batožinového priestoru 105A. Do zadnej časti usaďte zostavu dna batožinového priestoru. Montážny čap na konci palivovej rúrky 75B zasunutý do otvoru uprostred dna 105A. Kábel zadných svetiel s konektorom 47C vystupuje za zadnou hranou dna 105A voľne von. Zaistite 6 skrutkami LP. Doťahujte s citom. Na dokončenie montáže dna batožinového priestoru 105A ku karosérii ho vo vyznačených otvoroch po stranách zaistíte ešte ďalšími 4 skrutkami AM. Teraz pristúpte k montáži karosérie s podvozkom k takzvanému svadbe. Pred vlastným usadením karosérie na podvozok si pripravte konektory kábla zadných svetiel 47C a predný kábel svetiel vedte drážkou nad ľavou výstuhou blatníka, nie je vyobrazené a na takto pripravený podvozok zadnou časťou k podvozku tak, že ju čiastočne priložíte. Potom v zadnej časti prepojíte oba konektory zadných svetiel 47C, ktoré po spojení zasuniete smerom k zadnému čelu, aby kábel nezostal vonku. Celok teraz opäť opatrne obráťte na strechu a obe čiastkové časti karosérie a podvozku zaistite vo vyznačených otvoroch v miestach prahov 10 skrutkami AM. Pokračujte zaistením karosérie k podvozku v zadnej časti 4 skrutkami AM. A 2 skrutkami CP do otvorov, ktoré vidíte označené na obrázku.
Ľavý zadný prednárazník 102C označený písmenom L, zasuňte plochým výčnielkom do zvislej štrbiny zadného nárazníka 102A až k spodnej časti zadného čela 103A tak, aby montážna pätka prednárazníka dosadla na okraj čela 103A. Pätku následne zaistite jednou skrutkou DM. To isté vykonajte aj pre pravý prednárazník 102D označený písmenom R na pravej strane zadného čela a nárazníka, kde ho taktiež zaistíte jednou skrutkou DM. Pokiaľ máte model už osadený kolesami, odmontujte predné kolesá so stredovou krytkou a karosériu k výstuhe pravého blatníka 27B. Na pravej strane zaistite dvoma skrutkami AM. Podobne zaistite karosériu k výstuhe ľavého blatníka 27 a dvoma skrutkami AM na ľavej strane.